Aktuálne sa v našej kompozícii nachádza MQTT broker Mosquito. To je síce skvelé, ale aj tak nemáme šajnu o tom, aké správy cez neho prechádzajú. Takže potrebujeme MQTT klienta, pomocou ktorého budeme vedieť správy ako čítať, tak ich aj posielať. Na výber máme viacero aplikácií. Niektoré z nich pracujú v prostredí príkazového riadku, čo nemusí úplne vyhovovať každému používateľovi. Preto našu kompozíciu rozšírime o webového MQTT klienta s názvom MQTT Explorer, ktorý ponúka naozaj luxusné webové rozhranie. Prostredníctvom webového prehliadača tak budeme vedieť komunikáciu nielen sledovať, ale aj posielať vlastné správy. Tak, poďme na to. Začneme tým, že v našom projekte v priečinku Configs vytvoríme nový priečinok s názvom MQTT Explorer. Tento priečinok následne pripojíme ku kontajneru, ktorý bude spúšťať aplikáciu MQTT Explorer. Ten pri prvom spustení v tomto priečinku vytvorí konfiguračný súbor a bude ho aktualizovať podľa potreby. To znamená obyčajne, že keď my z webového prehliadača pridáme nejaké nové spojenie alebo upravíme existujúce, tá zmena sa vždycky uloží do tohto súboru. Posledná vec, ktorú potrebujeme urobiť, je rozšíriť súbor s kompozíciou o MQTT Explorer. Takže otvorím súbor compose.yaml a pridám novú časť, ktorá sa bude volať MQTT Explorer. Obraz, z ktorého sa tento kontajner spustí, je u používateľa Smeagol Worms 4 a volá sa MQTT Explorer. Restart politika bude podobná, čiže vždycky port, na ktorom MQTT Explorer komunikuje, je 4000, takže namapujem to takto. A posledná vec, ktorú budem mapovať, je priečinok, v ktorom sa bude nachádzať konfigurácia. Takže lokálne je to configs MQTT Explorer a ten bude mapovať dovnútra do kontajnera na cestu lomítko MQTT Explorer a dovnútra config. A je to. Posledná vec, ktorú nám treba urobiť, je kompozíciu spustiť a vyskúšať. Takže v priečinku, kde sa nachádza súbor compose.yaml, napíšem príkaz docker compose up. Nakoľko MQTT Explorer som ešte nespúšťal, takže najprv sa stiahne samotný image, čo trvá teda niekoľko sekúnd. MQTT broker Mosquito sa už nesťahuje, pretože ten už bol stiahnutý minule. Takže, a keďže je všetko v poriadku, tak sa spustia oba kontajnery. To, čo sa nachádza na obrazovke, sú logy z jedného aj z druhého kontajnera a jednotlivé záznamy alebo riadky viete rozlíšiť podľa tejto časti vľavo, v tom prvom stĺpci v princípe. Čiže riadky, ktoré začínajú slabo modré a sú ešte aj označené Mosquito 1, sú správy alebo logy, ktoré generuje Mosquito a zase tieto tu oranžové tak pochádzajú z MQTT Explorera. Takže vyzerá, že všetko funguje. Jediné, čo nám teraz treba urobiť, je spustiť webový prehliadač a pozrieť sa na to úžasné webové rozhranie. Takže mám tu spustené anonymné okno prehliadača Firefox a otvorím umiestnenie localhost 4000, pretože to je port, na ktorom počúva MQTT Explorer. A pokiaľ je všetko v poriadku, tak sa mi zobrazí takáto stránka, čo je už vlastne rozhranie webovej aplikácie a vytvorím si samostatný nový connection, nazvem ho Mosquito. Nebudem validovať certifikát, nebude šifrované spojenie. Názov hosta je presne ten názov, ktorý sme použili v konfigurácii kompozície ako názov servisu, čo je teda, že Mosquito. Port je 1883, bez mena, bez hesla. Savenem to, connect. A pokiaľ je všetko v poriadku, mám to tu, som pripojený ku lokálnemu MQTT brokeru Mosquito, bez loginu a bez hesla. No a môžem vyskúšať ešte poslať správu, dajme tomu, že do topiku hello, pošlem reťazec WRLD. Publishnem a vidím, že v topiku alebo v téme hello sa nachádza aj reťazec world. Tým pádom môžem zhodnotiť, že hotovo.